Čaute, čaute, dáme si videjko číslo 2 dneska ako náhradu za včera a tentokrát vám ukážem, keď to prvé bolo pre vás a málo dobré, čo bola úplná pecka, tak teraz vám ukážem niečo, z čoho odpadnete. Ja osobne mám taký dojem, a ani ne, že dojem, ale asi som si až celkom istý, že som ešte video s týmto setupom jednoznačne nerobil a dokonca rozmýšľam nad tým, či som to vôbec niekedy aj videl, že to niekto takto hrá. Bavíme sa o lodičke Kleber, poznám to Shadow Dancer. A bavíme sa o tom, že má na tom legendárny modul, ktorý mu vlastne z Klebra nerobí gunboat, ale torpedo boat. A tým pádom je tam proste lepší spot torpeda, bla bla bla. No ja sa strašne teda budem pozerať na to, akým spôsobom sme sa k tomu dopracovali, ak sme to dohrali, pretože celkom zábavinda. Ja som to fakt ešte nevidel a sú niektoré legendári, ktoré sú také, jak to povedať. Minule sme sa zrovna o tom bavili, alebo niekde, teraz niečo som to spomenul na streame, alebo o videu, fakt teraz som to prelil na jedno s druhým. Ale sú legendárne moduly na určité lode, ktoré sú dobré. A teraz spomeniem úplne konkrétne dva také tie topové, to znamená legendárny modul na ZAO alebo Moskvu. Obidve tieto loďky im doslova zlepšuje ich vlastnosti, to znamená presnejšie výstrely. Fakt ako keby tá Moskva s tým legendárom strela tie granáty ako keby boli zlepené, doslova laserom zamerané, to isté, to ZAO proste to sú obrovitánska pomoc pre to. Takisto Yamato bez legendáru s legendárom neskutočný rozdiel. Takže sú proste určité legendári a určité lode, kde doslova do písmena ten legendár je niečo, ono sa to po anglicky hovorí tomu, že must have. Akože musíte ho tam mať ten legendár a fakt vtedy tá loď doslova, že otvára celý ten svoj potenciál. Pretože to Yamato normálne strela krivo, tá Moskva není až tak presná, to ZAO proste netrafí taký počet granátov, ale s tým legendárom je to proste brutál. No a potom sú legendári, ktoré sú také, že hrateľnejšie, hej. Napríklad legendár zase jeden z tých must have Giring, som možno zabudol, tam je fakt akože dosť tých legendárov, ktoré sa hodne používajú, pretože tie vlastnosti fakt, ktoré majú a ktoré tie loďke dane dávajú, sú proste brutálne. Legendári po starom, tí čo si ešte pamätajú tú hru tak pred dvoma rokmi, legendári po starom fungovali na princípe, že napríklad ste si vyjazdili desiatku, ktorá ten legendár mala, a s tým ako ste si vlastne vyjazdili tú desiatku, tak vám automaticky nabehla misia na legendárny modul a tá misia sa skladala, teraz mám taký jeden zo štyroch fází a bolo tam porobiť, ja neviem, damage, blablabla, a viem, že posledná fáza bola tá najťažšia a tam bolo, že spraviť 40 000 base expo, hej. Samozrejme dneska už to poznáme zo suchých dokov, že ako ani tieto čísla nie sú zase až také brutálne. Každopádne išlo o to, že v podstate si musíte nahrať v tej dobe hodne veľa hier s danou loďkou na desiatke a môžete tam proste dostať legendára, ale fakt legendár bol len za to, že urobíte misiu. Hej. A oni to potom presunuli do zbrojnice, stojí to dneska tuším uhlie a dokonca neviem, či to už nepresunuli na výskumné body. Mám taký dojem, a asi áno, že, lebo ja už som si potom tie nové nekupoval, nejak to poprehadzovali a popresúvali. Tak ja už som tie legendári nové neriešil, to znamená legendárny modul na Audacius nemám. Určite nemám legendár na, tuším, Daringa alebo Giringa, alebo čo to tam, ne Giringa, áno, ale Daringa tuším, ten nemám. Takže, ako, viem, že niektoré tie legendári vôbec som neriešil, tuším Harugumu a takto. To boli niektoré z tých novších. Toto je práve ten setup, že máš nižší spod a proste hráš to na tie torpeda. Takže z francúzského dedečka gambotového spravíš proste Alashimu. Nemá to síce až tak nízky spot, ale tie torpeda má fakt rýchle. Takže není to úplne špatné. Ja som to ešte nevidel takto hrať, preto som povedal, že kokos, to sa normálne budem čudovať, že ak sa to dá zahrať, pretože predsa len tých Francúzov si človek pamätá ako vysokorýchlostné dedečka s brutálnou palebnou proste silou. Dobre. Komica nemá veľkú protitorpedovú obšivku, takže tam to zapadlo fantasticky, kámo. 72 000 na 10-kové DD-čko je hodne dobre skore, hneď z úvodu. To sa ani baviť nemusíme. No a tie legendári, niektoré, ešte sa vrátim k tomu výpočtu legendárov, niektoré tie legendári sú také hodne divné. Jeden medzi tých divnejších sa považoval legendár na Hindenburga.
pokiaľ si spomínam, na to Hindiasa fakt bol taký ten legendár, že z Hindiasa to robilo trošku odolnejší krížnik, ale strácal v niečom. Teraz by som fakt musel pred sebou tabuľku, aby som nekecel úplne blbosti, ale viem, že Hindias mal taký ten diskutabilný. Viem, že diskutabilný legendár bol aj na Montáne, pretože na Montáne ten zrovna si pamätám dobre, lebo ja som ho používal na klanovky svojho času, pretože na Montáne to síce robilo, že vyšší spot, ale oveľa kratšie horenie, rýchlejšie načítavanie opravného opravárenskej čety a podobné blbosti, takže tá Montana celkovo bola akože odolnejšia. A keďže hráš bitevku ako v podstate tankovací build alebo tankovací formu v tých klanovkách, tak tá Montana s legendárom mala vtedy zmysel. Aj napriek tomu teda, že Montana bohužiaľ s jej deličkami sa nemôže proste rovnať tým iným loďam, pokiaľ akože hráte prestrelovanú na 22 km, tak ono sa tam určite lepšie lode na to. A v tej dobe určite tiež boli, ale tak Montana s týmto v podstate mala akože svoje čaro. No, co hovorím, sú proste legendári dobré a také akože použiteľné, také čo vám každý povie, jasné, toto keby si to mal, kamo, tak je to, tak sa to má hrať s tým legendárom. To je presne to hovorím, ako najčastejší fakt prípad je proste Yamato. Yamato bez a z je fakt obrovský rozdiel. Takže je to tak. Potom tie legendári, ktoré došli a la Kleber, že spraviť z Gumboltu, kámo, Torpedo Bolt, no. Ja som si vtedy hovoril, že keby to bol legendár, ktorý zlepší reload, ja neviem, možno zboosti niečo, ale viem, že tento legendár je robený nejakým spôsobom a ja si fakt teraz normálne by som musel načítať celú tú tabuľku toho aj tých zmien, čo tam je. Viem, že legendár znižuje spot, ale teraz niečo robí iné, neviem, či spomaluje reload na tých hlavných dielach, alebo jak to je, že je to fakt určené doslova na to, že aby si odrazu s dedečkom, ktoré má brutálne vysoký spot v základe, pretože je to gumboot, tak ako všetky gumbooty, tak ty mu celý tento spot vlastne znižíš tak, aby bolo schopný torpiť akože z toho nespotnutého stavu, to znamená, to je to klasické to stealth torpenie, že tvoje torpeda majú vyšší dosah ako tvoj vlastný spot. A tým pádom, akože doslova, že primary budú proste torpeda, vidíš to. 7,4 a stále nesvietí, ten spot máme na úrovni 6,2. To je akože, kámo, to je neskutočný spot. Jako na Klebrovi, neuveriteľný. Musím povedať. Naľavo, napravo loďky. Mňa by strašne zaujímalo, jakým spôsobom a kámo, delička rolov 12 sekúnd, tak tam je ten pes zakopaný. Ó, teraz som to videl. Ojojojoj, tak áno. Tak v tom prípade z Gumboltu sme spravili toto, dobre. Buffalo do Broadside, no, to by ten Kleber mohol zvládnuť, hlavne s tým reloaderom. Torpeda popúšťané, no poď, ukáž to. Ešte stále to pôjde. Jo, jasné. Kokos, ale ten reload na tých dielách, mama. Reloader stlačený, ale veľmi nám nepomohlo. Jajaj. Sice máme prebité, ale to je tak na dva výstrely možno. To je pohľad zadnými dielami, takže triafame skalu. Pred nimi. Tie torpeda nám tam utiekli. Preto hovorím, celkovo má tie buildy, keď veľmi dobre to bolo po starom, musím povedať, po starom to bolo celkom zaujímavé, keď ste si vedeli každú doslova tú loď nakonfigurovať, ako ste chceli, že ten kapitán nemusel byť úplne neviem, ja od ktorého peče, ja teraz rozmýšľam práve nad tým, že od nejakého šialeného peče to došlo takým spôsobom, že v podstate všetky bitevky sa stavali rovnako, všetky pomaly križníky sa stavali rovnako a nebola tam žiadna taká nejaká ako keby veľká interakcia medzi tým, jak reálne to hráte, alebo ako sa to proste stáva, alebo stavia, ako sa to tam berú tie skilly na tých kapitánov a podobne, pretože vo väčšine prípadov ste išli, robili takéto L-ko na kapitána a bitevky, alebo po starom to bolo úplne na všetko, to znamená, to kompletne ste brali celý všetky tie skilly na menšie horenie, prežitie a podobné veci. Aby tým pádom každá loď dlhšie vydržala, obzvlášť to platilo aj pri Battle Cruiseroch a podobne, kde fakt ste proste chceli, aby tá lodička prežila čo najdlhšie. To bude jedno torpedo do Bismarcka. Tie ostatné loďky nám ujdu a ten Bismarck, to zadné torpedo, neviem, či aj Kitty na to odbyšla.
Takže robilo sa také veľké oko a nebol v tom veľký rozdiel, oni potom nahodili 21-bodového kapitána, kde pri nejakých skilloch ste si povedali, že tu by sa mi hodili nejaké bodíky navyše, aby to malo väčší zmysel, a oni potom z toho spravili 21 bodov nezmyselných, ale s tým, že vlastne tak brutálne zdvihli ten bod 20 a 21, že odrazu na celého kapitána bolo treba... koľko to bolo? 1,7 milióna expo, alebo tak nejak, neviem. Ale pointa bola v tom, že len na tie dva posledné bodíky potrebujete 1,5 milióna, takže to je alebo 1,2, to je šialené, šialené veľký rozdiel, tam je proste absolútne nezmyselný. A poprehadzovali sa skrý na všetkých možných kapitánov, že teraz špecializácia taká, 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 hen taká. Bitevky de facto ostali až rovnaké, by som povedal. V niektorých momentoch vieme akurát, že to sme sa už tedy aj bavili, že v podstate tá bitevka predtým ten kapitán s tými istými skillmi stal 19 bodov. Dneska keď si chcete tú bitevku postaviť na prežitie, tak vás to stojí 21, inak je to furt to isté. Takže nemá to veľký efekt a veľký zmysel, ale tak VGčko sa rozbilo, že takto je to fajn. Dosť smola proste v tomto. My sa tu snažíme teraz torpiť Gikačko s Yamatom, tak Gikačka akože 0 bodov. Yamato možno niečo, uvidíme. Je torpeda by mali byť na 9, pokiaľ sa nemýlim. No, Yamato chytí krásne teraz, 1, 2, poď aj 3, krásne, úplne double flooding, perfektne. Tak to je fajn. Yamato to je akože pohodinda. Tu sa snažíme Gikačko, dobre. Má ostrovy. No keď preletíme, fajn. Kámo, 6-4, no ten spot 6-2 je proste poznať, no. Ako Kleberhrad na torpedo build. Nevidel som, ale vidím akože celkom výhodu v tom. Ale fakt len na torpeda. To je gekačko, dobré. Aj s flooding'om, fajn. Akože damage nám hore stúpa krásny, ako to určite. To by som sa ani veľmi nehádal. Ono predsa len to má nejaký zmysel, keď to hráš na full torpeda. Yamatko sme tuším netrafili tými druhými, ale to nevadí. To nevadí. Gekačko bolo opravené, to by sme mohli zapaliť. A? Výborne. Gekačko chytilo perma flooding, super. My sme utiekli z toho spotu LTT. Takže dobré. Sherman Neapol. 200 tisíc doma. Ja osobne to gekačko kámo bych ešte išiel v norme zapalovať cez ten reloader okamžite. A tak hodilo by sa mi. Doslova, že viem, že keď je tá loďka opravená, tak mu tam proste šupnem úplne toho najviac. Ďalší flooding na gekačku. Dobré. Dobré. Výborné. Tak tu máme zarobené normálne, jak blázni. Myslím, že Gekačko práve točilo, mám taký dojem. Cez M-ko dávame príkazy, halus. No Gekačko nám stále flooduje, nabieha nám damage jak blázon, koko 14 torped. Aj, dobre. Ďalší flooding, chudá, inak chudák. Dobre, už vidím prečo nestrelame, Neapolka je za nám za prdelou. 258, to je brutálne skore, kámo. Tak to áno. Jako neuveriteľné. Z23 nerobí nič, dobre, nemá. Ale pozerám, že ako reload na torpedách, kokos minúta 10. Na desiatkovej lodi, ktorá má torpeda, to není úplne špatné. Do toho ten boost, poď, Sherman. Shermana asi neustrelame, čo? Asi ani omylom, ani s reloaderom v tomto setupe mám taký dojem. Ale určite mu utečieme. Toto je zasa výhoda no tejto lode. Táto loď proste dokáže reálne uteče úplne všetkým s tým boostom. To akože tam by som ten riešil výborné. Neapolka chytila dve torpeda. Čož dobré, Sherman nám uteká, ten asi vidí. Tie torpeda. Bohužiaľ, tie naše delička, kým sa točia a točia sa hore dole, tak je to také akože... ako není úplne príjemné. 283 tisíc pre istotu. Shermanan to utiekol. Gekačko je dole. Ten Neapol sa našim torpedám vyhne, ale dostane z toho Z-ka. Len jednu s flooding'om. My máme za prdelou Shermana. Podľa RPF-ka je niekde vedľa nás, ale akože... To je na RPF-ko dávame. No.
668 bodov k 605, jeden mať sme o dva kepy, Sherman je tu. Sherman má horší spod ako Kokos Kleber, to je inak Brutus, to je, toto je Brutus, toto je Brutus, kámo, keď už ty máš lepší spodbor jak Sherman, tak to je, niečo je špatne. Dobre, Orlando je dead, zase máme nejaký ten bodový náskok. Ja by som si celkom pozeral akože ten súboj, ale videl som ten základný reload, to není ten reload, ktorý by tam mal byť. Ten, ktorý by z nás robil ten fajný gunboat. Tá Neapolka bola určite opravená, ale ako kým sa po nej niekto dostal k dostrelu, ten Mainz má 60 HPček, to je nič. A my sme poslali síce torpeda do dráhy Shermana, ale podľa toho RPF-ka to Sherman videl a stočil. My sa ideme odobrať do Ačka to prekepovať, čož není úplne špatný nápad. Predsa len výhra sa počíta, jednoznačne. No ja musím povedať, že 17 trafených torped, týko ako za 280 000 damage'u. Normálne uvažujem nad tým, že ten Kleber je síce výborný gunboat a fakt on sa, ale ja si aj pamätám, že uvične prípadov som ho vždy videl hrať na gunboat, pretože jednoznačne, ako náhle stlačíš ten reloader, tak ty si schopný proste ustrelať tie DDčka jedno po druhom. A vďaka tomu, že nemáš ani že stračkové delička, tak ty doslova naložíš aj tým Európanom alebo Ragnarovi a Albingovi a podobne. A vďaka tej rýchlosti, keď si dokážeš držať odstup, tak to proste má zmysel. Takže ako gunboltovo tu není o čom. On fakt pri stlačení reloaderu na tie hlavné dela, to je proste strašná sypačka. To je doslova malý gulomet. Takže viem, že presne kvôli tomu ten legendár na toho Klebra akože sa reálne nehráva tak často, no. Možno sa mýlim, ale zase na druhej strane, teraz keď to vidím, tak musím teda povedať, že Ujo Shadow Dancer mi dal celkom pekného chrobáka do hlavy, lebo mať dedečko, ktoré dokáže posielať takto často torpeda a pritom mať takú brutálnu rýchlosť, že tým pádom fakt ty dojdeš aj s neskutočne dobrým spotom. Dojdeš, alebo 8 km to má torpeda. Dojdeš v podstate genemákom, doslova, že do ksichtu, rýchlo vypúšťaš torpeda a ideš preč. S tým, že ťa nikto nedobehne. Ja by som si teda rád ešte videl možno gunboltový súboj. Čož asi neviem, či uvidíme. Z23 robí čo? Asi nič. A? Že by aspoň sa vymenili? No poď. Zetko, po toho Shermana. To je ono. Ty vole, Zetko prežilo Shermana. Tak Mamba BDM, ty vole. Tak tento vyhral. A Neapol ide na toho chudák Mainz, tak ten je dead, no. Som ani nestihol povedať. Taškent sa snaží utiec, dobre. Taškent 1400 HPček, tak to je... Hold. Hold. Tam není veľmi o čom. Kámo, tie sekundárky, keby ho tam boli dobre trafili, tie sa povie. Akurát o tom hovorím. Ale inak celkom sranda, ne? Pozrite sa na ten replay. Prežili 3 DDčka, všetci ostatní v týme dead, len DDčka žijú. A zoberte si, koľko hier hráte sami a dozomre prvý DDčka. A to normálne DDčka proste si žijú do konca hry. Ale je to poznať, samozrejme. Hneď je to iný rozdiel. Ja osobne by som asi pri tomto skore nabehol na Neapol. Bez Ambia, bez pardon. Nemáme sice boost, ale... Akože minúta dokonca, Neapolka tam je, vyhrávame na bodiky, zoberieme im Bčko. No. Ja si myslím, že tu Neapol akože by som úplne bez Ambi strieľal, triafal. Ešte dokonca ho resetne práve. No jasné, bum. Reset vybavený. To Neapol nemá šancu, keď sú tam takto dedečka. Jako Taškent síce nevystrelí. Je pravda, že Zetko s Taškentom sú na heslo. To akože 800 HPček u Taškenta a to Zetko neviem, či má tisícku. Tí asi veľmi strelať nebudú. Ale... No ukáž ten reloader. No. 4 sekundy to robí. Je to hrateľné, reloaderovo. Ako nerobí to až taký veľký bordel, ako by človek čakal. Určite keby to bol normálny setup na Klebrovi, ne s takým brutálnym reloadom, tak
Akože to, čo by práve do tej Neapolky vyšupoval, by bolo teda hodné. Ja by som trošku strelal Shadow Dancer, no toto bola situácia, kedy si kľud nemohol. Máte tak strašne veľa bodov, že... ako to si mohol dovoliť zariskovať a ešte to postrelá to lodičko, hlavne u Hosena. Takže úplne kľudne si mohol práve. Myslím, že tých pár tisíc navyše. Á, dobre, už strelaš. No, a tam to skončilo. Je to akože Brutus, musím povedať. Ja celkovo, akože ja som toto videl a došlo mi to s tým screenshotom a napísané, že Kleber hraný s legendárnym modulom na torpeda a že prosím, normálne som ostal, že čože? Tak to mi ukáž, kámo, videl som, že 291 a hovorím, no ty vole, viem čo tam všetci plávali broadside a teraz som videl tú hru a musím teda povedať, že Wheel Shadow Dancer, akože zahrané to bolo, na to, že si bol fakt desiatka medzi osmičkami, tak pekne skoro, to je trojka normálne. Konvica, Gekačko, ako strašné bomby podostávali tí ľudia. To je ten legendár, toho vidíte tuto na konci, to je ten legendár na miesto posledného modulu na reload. On je v slote číslo 6, preto si treba dávať pozor, že na ktorom slote sú tie legendári, presne preto sa niektoré akože používali často a druhé ani tak nie. Takto je spravený 21-bodový kapitán. Uh-huh. RPF-ko boost, to znamená nemáš tam ani torpeda, máš to robené s HP-perkom. RPF-ko, aby si videl, kde sú, dobré. Toto je boostočný, že keď si nespotnutý. Ja osobne by som, neviem, či by som to nerobil opačne, že keď už teda hrám legendár, tak asi torpeda, reloader prípadne a prípadne tým, že ti ostane bodík, tak buď otáčanie, vieš, zapálenie niečo, alebo flooding vyššie, neviem, či by som to nechal toto. Toto je inak dobrý skill, normálne, ono blbé na tom je, že ty keby si dedečko chcel, tak určite by si chcel aj rýchlejšie nabíjanie diel, určite lepší dostrel, určite by si chcel mať rýchlejšie nabíjanie zase, keď si spotnutý. Není to od veci zase, pokiaľ máš samozrejme spotrebáky, tak superintendant, ty vole, medzi tým určite adrenalín sa hodí, pokiaľ hráš na torpeda, tak samozrejme tie skilly na torpeda, no je toho dosť, takže je toho hodne. Dobro šlapce, devčata, to bol Shadow Dancer a Ujo Kleber, takže bočujeme sa večer, na streme zatiaľ, majte sa pekne.